Už natáčame. Ježiš, už ideme 5. Hoďte mi to. Nivea Volume Sensation. Dneska tu máme hostia. Ako sa voláte? Jennifer. Používate ten prípravok ako dlho? Práve je to deň. Wow! A ste s ním spokojná? Veľmi. To je dobré. Máte... psa? Mám krásneho, malého puntíka, kukuntínka. Ďalšia predmondená celebrita. Nivea Volume Sensation. Aké farby je? Že by modrá? Že by, je to pravda? Nivea Volume Sensation. Vypnite kameru. To bol trapezdím ešte raz. Ešte natáčam. Vypnite to niekto.